Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil, že moment, keď bude musieť Rusko ukončiť vojnu, sa nezadržateľne blíži. Podľa neho k tomu môže prispieť silný medzinárodný tlak, najmä zo strany Spojených štátov amerických pod vedením prezidenta Donalda Trumpa, ako aj úspešné operácie ukrajinských síl priamo na ruskom území. Tlak západu sa zvyšuje, Rusko stráca výhodu. Približujeme sa k okamihu, keď môže byť Rusko donútené zastaviť vojnu. Cítime to, povedal prezident Volodymyr Zelenský v rozhovore pre americkú televíziu ABC News, na ktorý upozornil aj web Ukrinform. Zelenský zdôraznil, že najdôležitejším faktorom, ktorý môže prinútiť Kremel k ukončeniu invázie, je spoločný tlak zo západu. Podľa neho Spojené štáty potrebujú jednotu s Európou, aby sa vytvoril účinný politický a ekonomický protitlak voči režimu Vladimíra Putina. Ukrajinské operácie prenikajú až do ruského vnútra. Významnú úlohu v destabilizácii ruskej vojenskej mašinérie podľa Zelenského zohrávajú aj špeciálne operácie ukrajinských bezpečnostných zložiek na území Ruska. Medzi najúspešnejšie patrí operácia Pavučina, počas ktorej sa podarilo zlikvidovať viac než tretinu ruských strategických bombardérov. Tieto zásahy podľa prezidenta dokazujú, že Ukrajina je schopná útočiť aj v hĺbke nepriateľského územia, čím narúša vojenské kapacity Ruska a zvyšuje jeho vnútornú neistotu. Zelenský: Trump má všetky nástroje na zastavenie Putina. Na otázku, či očakáva, že prezident Donald Trump podnikne voči Rusku rozhodné kroky, Zelenský odpovedal pre Ukrajinskú pravdu: Je to vodca Spojených štátov amerických, musí to urobiť, dúfam, že áno, veríme, že USA sú lídrom civilizovaného sveta. Zároveň pripomenul, že Trump má k dispozícii celý rad nástrojov, ako na Moskvu zatlačiť, od sankcií a ekonomických blokád cez dodávky zbraní pre Ukrajinu až po zjednocovanie západných spojencov. Tento tlak môže podľa Zelenského zásadne prispieť k tomu, aby Rusko vojensky kapitulovalo alebo pristúpilo na mierové rokovania. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.